Can I, should I find my way home? Or did I think I better go home? All I said I needed was gone, but I thought I had it all wrong. Can it ever be a safe bet? Will it never seem to forget? So it hurt more than you said. Run it down inside of your head. Oh, she is following me in my head when I am all alone, thinking of her every time I want to try to let her go. But it's never easy when you think you have it in control. Somehow you get caught up. Ahojte, ja som Linda a rozhodla som sa, že vám budem natáčať vlogy z mojej cesty do Thajska a zároveň počas môjho pôsobenia v Thajsku ako modelka. A teším sa, že vám ukážem, ako tento modelkovský život vyzerá. A začínam tým, že momentálne sa nachádzam na letisku a budem tu asi čakať také 3 hodinky. Letela som z Viedne, let bol celkom v pohode. Po fínsky nerozumiem nič, všetci na mňa hovoria po fínsky, lebo svedčovi nemyslia, že keď som blondína a vysoká, že som Fínka, ale nie som. Ale to nevadí. A dúfam, že prídem do Bangkoku asi okolo 7 ráno ich času, čo znamená asi okolo 2 ráno času na Slovensku. A celkom ťa teším, lebo už dlho som sa pripravovala na túto cestu a som rada, že už konečne nastala. A vlastne hneď o nejakej 9:00, vlastne nasledujúci deň, lebo dneska je útorok a v stredu, tam vlastne priletím, tak ma jedna dievča, Natália, berie dokonca na casting. Hneď ako príde, idem na casting, takže to bude celkom také ponáhlané. Ale tak zoberiem podpätky, v tablete mám fotky a to mi snáď bude stačiť. Alebo je to taký šok, lebo som si myslela, že budem mať aspoň chvíľku času na také uklidnenie sa z tej cesty, lebo ten let trvá z Helsiniek do Bangkoku približne 9,5 hodiny, čo je dosť dlhá doba, ale tak snáď sa vyspím a budem svieža, fresh, neviem. Ešte som asi nezvykla na takéto točenie, takže rozpravedlňujte moje pozeranie na mňa a na kameru, ale snáď to zlepším a dúfam, že si užijete toto pozeranie videí.